Od začiatku roka sa v strednej odbornej škole v Brezovej pod Bradlom udiali rôzne zmeny. Po odstupujúcom riaditeľovi Jánovi Janoškovi bola 28. decembra minulého roka za zastupujúcu riaditeľku menovaná Marta Stančíková. Skvalitňujeme výchovno-vzdelávací proces, uskutočňujeme organizačné a personálne zmeny. Ďakujem brezovským podnikateľom, že prijali pozvanie medzi nás a spolupráca s nimi bude pre nás veľkým prínosom. Veď od nich bude v budúcnosti záležať potenciálna zamestnanosť našich študentov. Rozširujeme spoluprácu so Samsungom, Peugeotom, Volkswagenom. Výbornú spoluprácu máme aj s mestom, s pani primátorkou, ktorá na mnohé jednania chodí s nami a sme prizývaní aj na zasadnutia rôznych komisií. A čo by som mohla povedať deviatakom a ich rodičom? Ste u nás vítaní. Kedykoľvek môžete prísť medzi nás. Ubytovanie a stravovanie môžeme týmto študentom poskytnúť za veľmi priateľné ceny a napríklad Miavčanov a Seničanov môžeme ubytovať, nie je to obmedzené vzdialenosťou. Samozrejmosťou je, že pracovný odev, obuv pre študentov bude zdarma. Škola má zriadenú novú webovú stránku, na ktorej sa záujemcovia dozvedia bližšie informácie o škole a študijných odboroch. Jeden z odborov v škole vyštudoval i úspešný motocyklový pretekár Ivan Jakeš. Ja sa bohužiaľ živím inými vecami ako tým produktom tejto školy momentálnym, ale určite veľa skúseností, naučil som sa sústružiť, frézovať a veľa strojárskych záležitostí. Myslím si, že tvorivosť, viem si nakresliť výkres a podobné veci, takže určite v tej nejakej strojárskej sfére to štúdium tu je prínosom. Škola okrem 3- a 4-ročných študijných odborov ponúka aj dvojročné nadstavbové štúdium vo viacerých odboroch. V súčasnosti navštevujem prvý rok nadstavbového štúdia v odbore dopravná prevádzka so zameraním na cestnú a mestskú dopravu. Vďaka vedomostiam a zručnostiam získaných štúdiom na tejto škole som bol už po tretíkrát pozvaný ako vodič na testovanie nových aut svetovej renomovanej značky.